Po štvrtý raz v tomto roku sa začiatkom apríla stretli členovia Komisie pre výstavbu a územné plánovanie pri mestskom zastupiteľstve. Úvod zasadnutia patril Miroslave Balogovej z referátu rozpočtu mestského úradu, ktorá prítomným zhrnula obsah záverečného účtu mesta. Rozsiahly dokument komisia odporučila schváliť Mestskej rade a mestskému zastupiteľstvu. Ťažisková téma súvisela s návrhom na obstaranie zmeny v územnom pláne mesta Partizánske, ktorý sa týka Šimonovian. Nadviazal naň predseda výboru meskej časti a poslanec Anton Jašík. Komisii tlmočil požiadavky občanov, ktoré vzišli z mimoriadnej schôdze výboru. Ide o radovú zástavbu na Bezručovej ulici, kde mal súkromný investor v rámci podmienok zadané aj vybudovanie detského ihriska. Občania sa ale obávajú, že pri neustále sa meniacej genéze výstavby bude jeho vybudovanie ohrozené. Po ozrejmení celej situácie sa komisia zhodla, že odporučí schváliť zmenu územného plánu, avšak s podmienkou, že budú doplnené konkrétne stanoviská výboru meskej časti. Členovia komisie sa zaoberali aj viacerými zmenami vlastníctva nehnuteľností na území mesta Partizánske. Viac informácií o zasadnutí komisie sa dočítate v tempe číslo 14.